my môžeme chcieť byť sebestační v ovoci, v zelenine, zemiaky, povedať, že budeme mať 100% stavy hovedzieho dobytka, ošípaných, všetko, že to preženieme, to obilie, akože to skrmia tieto hospodárske zvieratá, i tak stále nám zostane 350 000 hektárov. Čo s nimi? Aké boli prvé rokovania a stretnutia ministra Takáča v Bruseli? Ktorými témami sa zaoberala Rada ministrov EÚ Agrifish a čo hovorí minister Takáč na zahraničných rezortných kolegov a dialog s nimi? Na tieto a ďalšie otázky nám v dnešnom dieli Agropodcastu odpovie minister pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky, pán Richard Takáč. Vítajte opäť v štúdiu. Ďakujem veľmi pekne za pozvanie, pekný deň všetkým. Pán minister, nedávno ste absolvovali vlastne prvé zahraničné rokovania, alebo teda aj vašu prvú zahraničnú cestu priamo teda v Bruseli, kde ste rokovali aj s ministrami Rady Európskej únie pre poľnohospodárstvo a rybolov. Ako hodnotíte tieto prvé stretnutia, aj rokovania a túto prvú zahraničnú cestu pre vás? Bola to pre mňa úplne prvá zahraničná cesta do Bruselu, kde bolo rokovanie Rady ministrov. A musím povedať, že tiež zase, neviem, kade chodím, tade mi to všade rozprávajú, že pán minister, prvýkrát sa takéto niečo stalo, hovorím, OK, dobre. Ako zázrak? No nie zázrak, ale tie rôzne kroky, ktoré robím, tak sú ľudia tak ako milo prekvapení, že to sa v živote nestalo, hej, že takto v živote minister k tomu nepristúpil. Ja som začal tým, že ja som už prišiel deň dopredu, nakoľko ministerstvo pôdohospodárstva tam má vyslaných 5 zamestnancov, ktorí sú tam zamestnaní a vlastne aj s nimi som mal možnosť si deň predtým večer sa stretnúť, dať si večeru a porozprávať sa o tom, kto z nich čo, kde má na starosti, ako sú nastavené procesy v rámci spoločnej poľnohospodárskej politiky a tých procesov v rámci pôdohospodárstva európskeho, ale následne teda aj nášho. A veľmi pozitívne. Ako sú tam veľmi šikovní ľudia. No a na druhej strane potom od rána začali úplne veľmi intenzívny program, čo tiež som dostal informácie, že za prvýkrát za jeden deň absolvovať tak dôležité rokovania s tak dôležitými ľuďmi v rámci Európskej únie, že bol zázrak takéto niečo zostaviť. Čiže jednak chcem poďakovať aj ľuďom, ktorí na tom participovali, že vypočuli to, čo som ja chcel, že som chcel maximalizovať to stretnutie. No ja som začal ráno tým, že som absolvoval raňajky s pánom eurokomisárom Šefčovičom, čo je v zásade dvojka v rámci Európskej únie. Ano. Je to jeden druhý najdôležitejší človek, ktorý rozhoduje o veľa veciach a momentálne mu prischlo, má na starosti aj Green Deal, zelené veci, čo teda sa priamo dotýka aj ministerstva pôdohospodárstva. A som rád, že veľmi konštruktívna diskusia, sme sa dohodli aj na spolupráci a v zásade som dostal aj také uistenie, že pokiaľ by sme prišli s nejakými inovatívnymi rôznymi projektmi, ktoré sú také zaujímavé v rámci Európskej únie, tak mohli by sme byť ako také pilotné projekty, ktoré by on vedel zastrešiť. Čiže zase hľadáme niekde nejaké iné finančné prostriedky a nejaké zaujímavé rôzne projekty, ktoré by sme v rámci a prieniky, ktoré by sme chceli využiť. To bolo prvé rokovanie, ktoré som absolvoval. Samozrejme potom začala Rada ministrov a hneď na začiatku som mal bilaterálne rokovanie s eurokomisárom pre pôdohospodárstvo pánom Vojčechovským, čo je číslo 1 v rámci pôdohospodárstva, takže som veľmi rád, že ako nového ministra ma hneď prijal, kde sme riešili veľa zásadných otázok. Jednak, čo som bol milo prekvapený, že mi dal úplne za pravdu a tiež povedal, že je to reálny problém a to je to, že my budúci rok v máji oslavíme 20 rokov vstupu do Európskej únie. A zoberte si, že za 20 rokov sme sa nedokázali vyrovnať priamými platbami naši poľnohospodári tým západným poľnohospodárom v tej západnej Európe. Za 20 rokov. A za 20 rokov sa nachádzame na úrovni 82%. Čiže stále nám chýba ešte 18% do toho, aby sme boli 100% tých platieb mali tí, čo západní. A viete, čo to vychádza? To nejakých skoro 100 miliónov ročne. Takže keď si zoberete nejaké 7-ročné programovacie obdobie, to je 700 miliónov, 3/4 miliardy eur, čo by sme mohli investovať napríklad do potravinárstva, ktoré je úplne podhodnotené z hľadiska modernizačného dlhu. Takže tuto mi dal zapravdu ako eurokomisár a hovorí o tom, áno, je to problém. Čiže aj túto tému sme otvorili. Samozrejme som ho požiadal o čo najrýchlejšie odsúhlasenie tej prvej modifikácie v rámci spoločnej poľnohospodárskej politiky, kde mi teda odsúhlasil a prislúbil, že to bude odsúhlasené do konca roka.
Následne sme komunikovali, že hneď sa púšťame do ďalšej modifikácie. Uistil som ho aj v rámci nastavení procesov v rámci poľnohospodárskej platobnej agentúry, že procesy budú ďalej pokračovať. Agentúra sa bude digitalizovať, bude nastavovať transparentné a procesy tak, aby boli vlastne úplne transparentné. Čiže aj toto bola úloha. No a samozrejme, že nielen pri ňom na rokovaní, ale aj pri tých ďalších všetkých rokovaniach bola jedna z najdôležitejších tém, ktorá bola všade, aj keď nebola nikde napísaná v programe. A to bola Ukrajina. A hlavne dovoz komodít z Ukrajiny a samotný vstup Ukrajiny do Európskej únie. Ja som potom absolvoval stretnutia aj v rámci V4 ministrov, V4, kde som požiadal českého ministra, ktorý teraz Česká republika predsedá V4, a požiadal som o to, že my ako nová vláda na Slovensku a ja ako minister pôdohospodárstva, je to aj našou úlohou a sme si to dali tak, že je alfa omega to vrátiť naspäť tú vážnosť, tú dôležitosť tú funkčnosť tej V4. Áno. Tá V4 proste združuje 4 krajiny, ktoré relatívne tvoria veľkú masu spolu a vedia proste buchnúť po stole v tej Európskej únii. Ja som rád, že pán minister Českej republiky zvolal toto a veľmi konštruktívna diskusia v rámci zasadnutia. Aj keď mi bolo trocha, tak ma mrzelo, keď som sa zoznámil prvýkrát s poľským ministrom, ktorý končí, lebo tam boli tiež voľby a vlastne dojde k zmene vlády, tak sa lúčil, sa lúčil. Tak bol z toho taký troška sklamaný, že vidí, že zas nová krv, ktorá má chuť pracovať. My sme potom som ešte absolvoval stretnutie 5 krajín, ktoré priamo susedia s Ukrajinou. Máte Rumunsko, Bulharsko, Poľsko, Maďarsko a teda Slovenská republika. Áno. A hovorím, tak ako na každom tom stretnutí, a hlavne túto bola tá téma dovozu komodít z Ukrajiny do Európskej únie. Čo ja vnímam, my ako Slovenská republika máme akože s tým totálny problém. Ja som aj vo vystúpení medzi všetkými ministrami Európskej únie na rade im tak povedala, poprosila, požiadala hlavne, že nech si dajú veci vysvetliť, že či sa im to páči alebo nie, ale Slovenská republika je týmto strašne dotknutá a spôsobuje nám to veľké problémy. A zoberte si to, že my máme obhospodárujeme na Slovensku zhruba 1,7 milióna hektárov a z toho 500 000 hektárov je obhospodárovanými poľnohospodármi, ktorí pestujú obilie, ktoré sa prirodzene dlhé roky, desiatky rokov vyváža do krajín, ktoré sú pre nás partnermi, do západných krajín, kde sú odberatelia týchto komodít. Došlo k tomu, že vlastne tieto trhy namiesto nás, našich slovenských poľnohospodárov, začali namiesto nás tam predávať rôzni, by som povedal, že ukrajinskí poľnohospodári. Dochádza k tomu, že my reálne na Slovensku nevieme, čo budeme s tými 500 000 hektármi robiť, lebo keď ten poľnohospodár tam vypestuje aj obilie, ale nebude ho vedieť predať niekde do tej západnej Európy, tak bude musieť zmeniť niečo, čo tam bude pestovať. Jasné. A to je problém to, že my môžeme chcieť byť sebestační v ovoci, v zelenine, zemiaky, povedať, že budeme mať 100% stavy hovedzieho dobytka, ošípaných, všetko, že to preženieme, to obilie, akože to skrmia tieto hospodárske zvieratá, i tak stále nám zostane 350 000 hektárov. Čo s nimi? Viete. A toto je tlak aj z našej strany. Ja som povedal kolegom v Európskej únii, že to Európska únia musí povedať, ako si to predstavuje. Ten poľnohospodár nevie zmeniť chov, nevie zmeniť, že teraz tam má rolu, alebo teda pôdu a povie, že zajtra tam chce mať ovocné sady. To sú roky procesov. Viete, čiže tá predvídateľnosť, čiže toto je reálny problém a hlavne problém ešte v kontexte toho, že keby prípadne je asi predpoklad, že tá Ukrajina pôjde do tej Európskej únie, my sme politicky zastancovia toho, že keď áno, tak áno, ale samozrejme riadnym prístupovým procesom, tak ako aj Slovenská republika. Proste splniť všetky tie veci. No ale zoberte si, že pri tom rozpočte to sú tisíce miliárd, ktoré idú do poľnohospodárstva, všeobecne dohromady. Koľko by z toho zobrala tá Ukrajina? To je masa peňazí. A potom, keď si pozriete, že kto vlastní tú pôdu na tej Ukrajine. To sú není ukrajinské firmy. To sú rôzne iné firmy, ktoré nie sú európske firmy. A potom zistíte, že rôzne firmy tam vlastnia milióny hektárov. Ja si kladiem otázku, že Európska únia ide podporovať poľnohospodárov, ktorí nie sú európski ani ukrajinskí poľnohospodári, ale nejakých iných, nebudem menovať krajiny. Čiže toto je veľký problém, ktorý ja vnímam.
A to bola tiež veľmi silná téma v rámci jednak V4 krajín 5, ktoré susedia s Ukrajinou. Ano. A potom som ešte absolvoval bilaterálne rokovania aj s českým ministrom osobne na 4 oči a takisto aj s rakúskym ministrom. A môžem povedať, že už sme sa dohodli na stretnutí hneď začiatkom januára. Bude moja prvá oficiálna návšteva do nejakej krajiny členského štátu Európskej únie. Samozrejme, tak ako je zvykom, do Českej republiky pôjdem, kde som dohodnutý s pánom ministrom. A následne samozrejme už som dohodnutý aj s pánom ministrom Maďarskej republiky, kde pôjdem na ďalšie rokovanie. Ano. Samozrejme neobídem ani Poľsko, kde dojde teda k výmene vlády a možno novému ministrovi pôdohospodárstva a posilniť to fungovanie v rámci V4. Akože je to môjim cieľom, lebo máme podobné problémy, máme podobné krajiny a myslím si, že je úlohou, aby sme boli spoločne silnejší. Takže ja poviem to tak, že tú šnúru tých stretnutí, ktorých bolo fakt až za tie 2 dní necelé neúrekom, hodnotím veľmi pozitívne. A to mi nedá povedať, že keď som pred tými parlamentnými voľbami vnímal niektorých tých politikov, ktorí hovorili o tom, ako sme úplne na čiernej listine a nikto sa s nami nechce rozprávať a sme úplne akože na chvoste toho, že sa bude niekto s nami v tom Bruseli rozprávať, tak musím povedať, že opak je pravdou. Proste normálne s vami komunikujú, keď im normálne veci vysvetlíte, porozprávate sa, každý uvítal vás ako partnera zo Slovenskej republiky, takže musíme si začať hovoriť pravdu a tá pravda je úplne niekde inde, ako nám niektorí politici rozprávajú. Takže tie ambície aj tie úlohy ste naznačili sú veľmi silné, hodnotíte veľmi pozitívne aj tie prvé stretnutia. Ja ešte sa skúsim opýtať, že ešte pred tou cestou, myslím do Bruselu, ste rokovali aj s europoslankyňou pani Katarínou Rod-Neveďalovou, dokonca vás aj sprevádzala práve na túto radu ministrov a vašu prvú zahraničnú cestu práve do Bruselu. Ako to vidíte, možno ako takú pomocnú ruku aj z hľadiska toho, že teda ona je tou europoslankyňou a tiež, že to bude taká výrazná pomoc pre slovenské pôdohospodárstvo? Myslím si, že toto je úlohou europoslancov pomáhať ministrom, pomáhať svojej Slovenskej republike v tom, že aby sa nám lepšie darilo nejaké veci riešiť. A ja ďakujem vám pani europoslankyni, ktorá v zásade má na starosti aj DG Agri, ako je aj ako poslankyňa v tomto má čo do toho povedať. Tak na jednej strane sme viackrát rokovali, ale som rád, že teda ma aj sprevádzala na začiatku týchto stretnutí. A je to pomoc. Mňa veľakrát mrzí, keď si prečítam niekedy vyjadrenia niektorých europoslancov, ktorí v zásade robia kroky proti vlastnej krajine, proti vlastnej Slovenskej republike. Sú to poslanci zo Slovenska a robia kroky na to, aby čo najhoršie bolo na tom Slovensku a toto je pre mňa nepochopiteľné a preto o to zvlášť viacej ďakujem pani Rod-Neveďalovej, ktorá to poňala úplne inak a v zásade vytvorila aj tie rôzne cesty a možnosti na vzájomnú komunikáciu na tej európskej úrovni. Častokrát sa teraz v súvislosti aj s tou novou spoločnou poľnohospodárskou politikou hovorí o rôznych opatreniach, ktoré možno naši slovenskí poľnohospodári budú mať ťažké na aplikovanie alebo budú narážať, že nie úplne jednoducho dokážu ich nastaviť v rámci svojho hospodárenia na svojich pozemkoch alebo pri svojom hospodárení, či už s tou živočíšnou výrobou. Bude aj toto vašou nejakou takou úlohou alebo ambíciou nejakým spôsobom s tou úniou nastaviť aj za pomoci trebárs partnerov v rámci V4 alebo aj s pánom eurokomisárom alebo pani europoslankyňou? Tak my momentálne predchádzajúce vedenie ministerstva poslalo do Bruselu prvú modifikáciu, do ktorej v zásade po konzultáciách nášho ministerstva aj spolu s zástupcami poľnohospodárov zhodnotili vzájomne, že nevieme už do toho vstúpiť a preto sme začali robiť všetky kroky na to, aby sa to čo najrýchlejšie odsúhlasilo, aby to bolo v platnosti od 1. januára. Samozrejme, zároveň sme sa dostali a dohodli navzájomne na komunikácii, že nie od začiatku januára začneme pracovať na tej druhej modifikácii, lebo prax ukázala nejaké problémy, ktoré vzýšli jednak z tých biopásov v tých poľnohospodárskych podnikoch, kde reálne počas roka nemôžu do toho zasiahnuť a potom tam máte buriny pomaly vyššie ako ste vy, hej. Z toho sa zaburiňuje kompletne všetky polia, máte tam kopec hrabošov, ktoré spôsobujú problémy. Samozrejme potom máme aj to striedanie plodín, ktoré je problematické, čiže my vnímame túto situáciu a určite robíme všetko preto, aby sme to na tej Európskej úrovni riešili. Nastavenie tej druhej modifikácie bude veľmi podstatné v tomto. A takisto som aj prislúbil kolegom v rámci všetkých krajín Európskej únie na rokovaní, že už budúci rok začneme veľmi intenzívne rokovať o novom programovacom období, o novej spoločnej poľnohospodárskej politike. Ano. A tam ako Slovenská republika chceme byť úplne od začiatkom, poviem, aj keď malý hráč,
ale strašne hlasní v tom, aby sme vedeli zasiahnuť do toho, nastaviť tie procesy, lebo je to veľmi, veľmi dôležité. Nemôže sa stať ako v predchádzajúcom volebnom období, že tí daní ministri, ktorí mali rokovať o tej spoločnej poľnohospodárskej politike, sa s prepáčením na to skoro vykašľali. A v zásade potom aj viete, keď sa to od začiatku zle nastaví a zanedbáte to, tak potom to spôsobí veľký problém. A tuto to nechceme podceniť. Preto máme partnerov, s ktorými budeme rokovať, hľadať cesty, tak aby sme to poľnohospodárstvo a potravinárstvo čo najlepšie nastavili, aj v kontexte tej vidieckej krajiny z pohľadu toho, že aj to začína riešiť Európska únia, čo nás teší. Takže myslím si, že to bude našou úlohou. Trendom okrem toho je teraz aj aktuálne taká tá ekologizácia poľnohospodárstva alebo také tie šetrnejšie metódy a podobne smerom aj k tomu, k tej ochrane životného prostredia. Sme na Slovensku podľa vás na to nastavení, že je to aplikovateľné? Otázne je, o čom sa ideme rozprávať, že čo je ekologické, čo je transparentné v tých zelený Green Deal a tak ďalej. Ja si myslím, že na Slovensku sme ekologickí, keď porovnám iné krajiny Európskej únie. Myslím si, že tie procesy samozrejme vždy sa dajú zlepšovať, len si musíme povedať, že či chceme platiť 5-6 krát viacej za to, lebo však treba si uvedomiť, čím viacej budeme ekologicky, tým nás to bude viacej stáť. Ja si myslím, že ministerstvo pôdohospodárstva aj v tej symbióze s ministerstvom životného prostredia bude nastavovať procesy transparentne, aj v kontexte tak, aby to malo pozitívny dopad na ochranu životného prostredia. Len sú veľakrát aj teraz aktuálne témy, ktoré riešime na európskej úrovni a to sú pre mňa úplne nezmysly z hľadiska znižovania percentuálne používania pesticídov, herbicídov, používania hnojív. Tak snaha európskych niektorých, poviem to tak, krajín je presadiť to, aby každá krajina znížila napríklad o 30-40%. Ale my nemôžeme znižovať v každej krajine o 30-40%. Napríklad sa dohodneme, že 40% znižíme používanie nejakých insekticídov. Tak keď my teraz na Slovensku sme niekde tu z hľadiska používania a iná západná krajina Európskej únie tu, tak keby sme obidvaja išli o 40%, tak sa inak nachádzame. Je potrebné stanoviť priemer používania na hektár, koľko kilov a každá krajina sa má tomu priblížiť. A vám garantujem, že my na Slovensku už teraz sme pod tými percentami z hľadiska používania či hnoju, pesticídov a všetkého možného. Takže tuto veľakrát budeme musieť aj prostredníctvom V4 silno kričať, aby proste zas tí naši poľnohospodári neboli ukrátení, neboli na tom horšie ako tí západní, ktorí majú o mnoho viacej peňazí na ten hektár ako na tí naši. Jasné. V úvode tohto agropodcastu ste už naznačili, že vaša návšteva v Bruseli sa stretla s veľmi pozitívnou odozvou, lebo už od rána ste hneď absolvovali tie stretnutia a mnohí teda privítali takú tú novú dynamiku, novú energiu a nový ten vietor, s ktorým ste teda prišli do Bruselu. Tak možno k záveru teda taká tá otázka, kde vidíte možno tie vzťahy slovenského agrosektora s Európskou úniou? Ja si myslím, že pokiaľ budeme ďalej pokračovať na ministerstve, tak ako sme to naštartovali aj z pohľadu toho sociálneho dialogu, komunikácie, hľadanie dobrých riešení a pokiaľ budú tie rokovania v Bruseli pokračovať v takom duchu, ako sme ich naštartovali ten prvýkrát a takto by to išlo celé 4 roky, tak si myslím, že Európska únia si môže povedať, že Slovensko je partner, ktorý vie čo povedať, má hlavu a petu, vie aj si presadiť veci a hlavne v dôsledkom na to, aby ten vidiek, tá krajina fungovala, aby sme tú potravinovú sebestačnosť zvýšili. Myslím si, že toto je úloha ministerstva a verím, že sa nám to podarí. Povedal host tohto agropodcastu, minister pôdohospodárstva a rozvoja vidieka Slovenskej republiky, pán Richard Takáč. Ďakujeme veľmi pekne za vaše informácie, aj za účasť a želáme všetko dobré. Ďakujem veľmi pekne, ešte raz všetko dobré. Agropodcast môžete sledovať na všetkých známych podcastových platformách. Agropodcast, trendový doplnok súčasného pôdohospodára.